Ahojte, dnes by som vám chcela niečo povedať o laserovom ožarovaní krvi a jeho vývoji. Svetelná stimulácia krvi a fotobiomodulácia nie sú žiadnym rýchlym trendom. Ide o technológiu, ktorá sa vyvíja už viac než 50 rokov. Jej začiatky siahajú do 70 rokov v bývalom Sovietskom zväze, kde sa používali nízkovýkonové lasery priamo v krvnom obehu, tzv. Intravaskulárne ožarovanie krvi. Tento prístup bol invazívny a prakticky veľmi náročný. Zlom prišiel v roku 1998 v Číne, keď sa svetlo začalo aplikovať cez nosovú dutinu pomocou nosového aplikátora. Technológia sa tak stala komfortnejšou a dostupnou aj pre domáce a wellness použitie. Postupne vznikali jednotlivé generácie zariadení BioQuant prvej generácie, potom BioQuant N, následne BioQuant NS, ktoré priniesli lepšiu optiku, vyšší reálny výkon a možnosť práce s jedným alebo dvoma aplikátormi. Na tieto skúsenosti dnes nadväzuje Kingray Light, štvrtá generácia zariadení, ktorá kombinuje presnú optiku, stabilnú polarizáciu svetla, softvérovo riadené režimy a moderný wellness koncept. Kingray Light tak predstavuje logický výsledok dlhodobej technologickej evolúcie, nie módny bystrolog, ale vyzretú technológiu.